Toto je dobrá téma, toto sa mi páči. Ak cez ústavný súd prejde predĺženie moratória z pôvodných 14 na 50 dní, zrejme sa zmení spôsob ich zverejňovania a z bežných médií by sa presunuli na sociálne siete. V Španielsku riešili podobnú situáciu nedávno a moratórium obišli podľa mňa naozaj šalamúnsky. Logá strán zamenili za ikony ovocia či zeleniny a namerané percentá nahradila cena v eurách za kilo. To je výborný nápad, nie? Keď nemôžeš. Tak sme zvedaví napríklad aj my, hej, že aké ovocie či zelenina by výstižne symbolizovali tie naše politické strany. Ja som zvedavý, koľko kil bude mať Smer. Za ľudí, SNS, Oľano, Kotlebovci. Takže je naša opozícia miešaný šalát, podľa mňa. Ja som to analyzoval a podľa toho, a možno aj uhadnete, čo myslím, akože koľko... Tak to budú správy, robili sme prieskum. Vrece zemiakov váži 17,5 kila. Áno, výška stožiaru je len 3,2 metra. Počet fliaškov bolo v tej prepravke 17. Áno, cena pozemkov v Slavkove je 9 eur za meter štvorcový. Počet detí v istej rodine je 7. A hneď vieme, aká politická ale strana je za tým. Ale to je zaujímavé, že ťa to bavilo trošku. Veľmi toto, ma to bavilo. Mňa žiadna zelenina mi nenapadla, ale premýšľal som, že strany by mohli mať ikonky dopravných značiek. No vidíš, aj to je dobré. Ja som tak poznačil, že napríklad, a to číslo, to percentuálne číslo, to by bolo ako počet kilometrov, že ako ďaleko sa nachádza, hej, tá prekážka, že SNS by mala, že slepá ulica 6,5 kilometra napríklad. PS spolu obojsmerná premávka 12 kilometrov. KDH križovatka 5,5 kilometra. SAS nebezpečné klesanie 5 kilometrov. Smer pozor tunel 20 kilometrov. Vidíš to si? No. Tam by som ešte... Všetky tie strany by mali mať spoločný znak zákaz vjazdu. Ja by som ešte doplnil tam, že a naša najväčšia svinia vrhla 17 malých.